Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem blokovému programovaniu na stránke Robomisia. Dám si prehľad úloh, čaká ma level číslo 4, doprava a doľava. Takže doprava a doľava, ale najskôr pôjdem dopredu. Potom skutočne doprava a nakoniec doľava. Úloha pre materskú školku, spustiť program. Všetko je v poriadku, bolo to perfektné, môžem sa vypariť.